Tak čaute všetci, moje meno je Genius a ja vás vítam pri našom druhom videjku z Dota 2. A dnes si zahráme hrdinu, ktorý... No je to hrozné OP. A je to dievča a je to Drow Ranger. Mám na ňu jeden predmet. Takže tak, hráme do toho, to ste si mohli všimnúť. Teraz sa mi to seklo, to tak sa vždy väčšinou seká do začiatku. A dáme si nejaký ľahký build na ňu, aj keď viem, čo si máme kupovať. To je jasné, že pôjdeme ten tretí spell. Tento tretí spell Precision Aura dáva nám bonus damage 16 na začiatku, na prvom leveli. Takže tak, kúpime si Slip of Agility, na tomto odvratnosť, asi tak, ideme na mid. Čo je jednoznačné. A čo by som vám povedal o tomto hrdinovi? Je to mega veľké OP. Proste, keď necháte na XP Drow Rangerku, nemáte šancu. Nemáte žiadnu šancu. Ani jednu. Proste, ona ak dosiahne 6, dostane 40 plus damageu naviac. To je mega. Úplne, že mega. Koniec. Takže tak, náš tým sa skladá z Tinyho, Death Prophetky, Dragonite'a a Crystal Maidenky. Na mide z nich bude podľa mňa... Tu môže ísť väčšinou taký Razor alebo Jackie, no ani nie. Razor alebo Venga. Neviem ešte. Na bote je Dragon s Deathtou a hore je Tiny s Crystal Maidenkou. Čo jasné. Pôjdem build Power 3D na rýchlosť útoku normálne. Shadowbladeku pôjdem a Daedalus a Mantu Butterfly. Takže to je ľahké. Stačí mi dosiahnuť ten Daedalus a už to mám skoro vyhraté. No. Build maxovací pôjdem Ečko, čo je Aura, tá, čo nám bonus damage a ľadové šípy Frost Arrow, ktoré znižujú rýchlosť pohybu. A to si povieme, ak si dáme, až ak si ich dáme. O všetkých spelov si povieme. No, je tu Razor. Predpokladal som to. Drowka, či som nepovedal, je to taký typický minový hrdina. Je to, to som hovoril už OP, má OP spely, akože. Keď niekto vie dobre za ňu hrať, ako ja, tak proste ich tým nemá žiadnu šancu. Dobre, dali sme si Frost Arrow, proste dáva to nejaké mrazivé šípy, ktoré znižujú rýchlosť pohybu. A dávajú rovnaký damage, to je, nezvyšuje to damage sa nedá. A stojí to, a nenamladal som laziť. A stojí to, počkajte, posujem si stoličku. Som si nechal tak lazitovať creepa, dobre. Lazitol som ho. A stojí to 12 money, čo je málo. Dal som, mysol som creepa. Teraz to bekneme, aby nešlo do nás tureta MG. Bežka. Chcem sa vás jedno opýtať. Zrobím ešte video o tom. Či mám točiť Dotu, alebo League of Legends. To neviem. Fakt ako, neviem čo mám točiť. Lebo v poslednom čase hrám Dotu aj LOLko. Chápete? A neviem čo mám točiť. No, dali sme si do Frozerova. Neviem, či vám točiť LOLko, alebo Dotu, čo vás viac baví. Takže zrobím také videjko. A môžete dať koment aj pod tým videjkom. A zistím si vašu... No, ak budete hlasovať. Lebo neviem, čo by som... Mne to je akože veľmi... Ja by som mohol točiť obidve, hej, chápete. Ale zase tí fanúšici Doty by ma hejtovali za to, že točím LOLko. A fanúšici LOLka by ma hejtovali za to, že točím Dotu. Takže máte úplne rozdielne. A ide na mňa tureta Veška. OMG tureta z LOLka. Nevadí. Takže kúpime si Wraith brandy, čo nám dajú nejaký damage, obratnosť, damage. No však to je to. Nelazítnem si to, nevadí. No ale tá tureta teraz bije. Nejak ide surovo. Ojojojojojojoj. To som precenil. Nie. Oh my god, povedal som, že je OP a on ma dal. Tak ale tak bola to moja chyba, mal som malo HP a nešiel som back. No nevadí. Aspoň si nakúpime. Kúpime si... Toto si kúpime a toto. Nemáme na port, nevadí. Dobre.
Ideme tu. Zabili nás, to ste nemali vidieť, nevadí. Trošku som to vyfailil teraz. Ešte nemáme 6, takže tak. Tak Rázer mal to možno ma zabiť, tak ma zabil proste. Spravil som chybu, že som tam ostal, nemal som si healing salvu. Nevadí. Nevadí. To ma naserala. Veľa som si dovoloval. Ja za toho budem tak hitovať. Tak. Neviem prečo dám mrazivé. To mám čiastočne jednomysel som to. Nevadí. Čakám na 6. On ju bude mať skôr. Predsa si dal na mňa kill. A teraz vôbec nedávam lazity ako. Nevadí. Takže kúpime si ďalší raid brand. Nám to dá celkom nám to je slušný damage. Ten brand. No, neviem to vyslovať. Na drovicu mám túto vec. Počkajte, tak vám to ukážem. Nejaká rukavica, alebo čo to je? Somarina. Nevadí. Tak. Máme ďalší, druhý spell sme si dali. Čo je Silence? Silence znamená to, že nemôže ten druhý používať spely, keď na neho to dáte. Ešte si prečítam, ako sa to volá. Volá sa to Silence, typoval, mohol som vedieť. Trvá to 3 sekundy na prvom leveli a na poslednom 6. Celkom pohode. A teraz som neviem, či som trafil ten Silence. Áno, trafil som. Musel vám iba ukázať. Tak. Si ho nahitujem. Poď. A pekne, dal som to. A máme ulti. Mám 108 damage. Vidíte to? 108 damage. Proste, teraz mám takú veľkú OP výhodu, že v 5. minúte mať 108 damage. Chápete? It's fucking logic. A ak tu príde pohode, ho môžem dať. A vidíte, dal som vešku. Úplne pohode. S tým mojím damageom. Teraz to vidíte, išiel sem, čo zrobil úplnú somarinu. Ja zrobím jednu vec, že si ho obídem. A asi nie, neviem. Neviem, či mám ísť gank top. Idem top gank. Gank top. Počkajte, ako sa to dáva. Nie. Útok. Jo, mám kill. Videli ste to. A akože... To zrobila Somarino. Jo! Dal som si kill nakoniec. No, takže toto sa mi výborne podarilo, fakt. Dobre sa mi to podarilo. Dal som si 2 killy. Takže som to vyrovnal. Mám nejaké money. Kúpim si power trady a asi tak. Na to nemám, potrebujem 300 pade. Som predal to, mal by som iba prodať 300 pade. Mám. Pohoda. Dáme si to na damage alebo na HPčka. Dám si to na damage. Dobre, idem na mid, naspäť. Ďalej si budem kúpovať Shadow Blade. Už si hodíme tu. Neviem, koľko budem mať videjko, takých 20 minút podľa mňa. Keď nechám za tú drovicu, takých 20 minút to bude mať. Možno menej aj. Neviem. Počkajte, kde som ja? Aha, tu som, dobre. Môj movement speed je veľmi malý, keď si môžete všimnúť. Pozrite. Dáme si kill preca.
Silence. Ďalší šíp a ďalší. A úplne jednoduchý kill. Proste len utekal a ja som ho len zabíjal. Ešte tie šípy ho spomaľovali. Je to podobne ako v LOLku Ashe, keď ju poznáte. No, lolkári ju poznajú. Vidíte, vymaxoval som si to. A proste čo ulti moje robí, som nepovedal, volá sa to Mark Ship. Dáva mi to plus 40 bonusný bič. A ide do mňa veška, ja som si nevšimol. Prečo ide do mňa veška až 3-krát? Je tu skeleton Night Jacker. Missing dole je potom. Mohli napísať, nevadí. Ja si to pohode aj tak pušnem, nejako. Neviem ešte ako, ale nejako si to pušnem. V pohode padá tá veška dole, uvidím. Oj, shit, do mňa ide to. Je tu Jackiro. Chcem pušnúť tú vešku už, ale neviem ako. Áno, je tu Jackiro a sa bojím, že hodí druhý spell. Večko. Že hodí večko, keď mi prišiel niekto pomôcť. Nie, toto som akože vyfailil, neviem, čo som to zrobil. Na dote mám 11 level, keď ste chceli vedieť. S tým vám nechám v popise, môžete si so mnou zahrať. Keď budem, napíšte mi a pohoda. Ja pôjdem s vami si zahrať, nemám problém žiadny s tým hranie s fanúšikmi. Poď back, lebo sa bojím, že hodí na mňa veta. Poď. Za chvíľku by sme mali mať šelbletku. Je 10. minúta. A ja už mám power 3D s 2 lightami. Celkom fajné. Máme 34 lazitov, čo nie je veľa, ale dali sme si 2 killy. A neviem prečo ide na mňa veška, keď sú tu creepovia. This fucking logic turret. Turret, MG. To som povedal turret. Tá. A ja nemám healing salve, som to videl. Prečo nejde do mňa, alebo neuteká? A jeden. Ja to tak ľúbim toto. Zabijeme aj Vengu. Potrebujeme Silence. So Silencom zabijeme. Pohode. Poď. Nie, shit. Nezabijeme so Silencom. No, MG skeleton prišiel. Keby neprišiel skeleton, tak by sme ju dali. Nevadí. Máme, aké máme skoro vlastne? 4-2, celkom pohode. Hore pušnú vešku, podľa mňa. A ja pôjdem na mid pušovať. No, dobre, no rýchlo respawni sa ešte 10 sekúnd. No, teraz ste počuli menší buchot. Spadol mi mikrofón. Tak, idem na mid. Despropetka dala ultinu, takže veška sa rýchlo pušne. Hore máme pušnutý celý top. No, skoro. Nie, že skoro, ale máme. Neviem, či mám ich... No, netreba určite pomôcť im, netreba, ak vidím. Dneska bude ísť futbal, budete pozerať? Dortmund, Neapol. Mohli by ste, bude to fakt, že super. Futbal podľa mňa. To si budem pozerať určite, zatiaľ dám renderovať video. Tak to budem pozerať. A my ideme pušovať ďalšiu vešku. Haha. Veška dosť rýchlo padá dole. Mám 148 plus 41 damage. Čo je mega. Vtedy som si len prehodiť buty na tie... Na... sílu. Som väčšie. HPčka nejde tam drobica, ty kráva jedna. Prepačte za tie výrazy, ale je to kráva.
Nevadí, dobre, tak puštíme túto vežičku, no zabijeme creepov, až teraz ideme pušovať. Pushing. Poď a... Mali obranu. Dobre. Krystálka má aspoň, no nejde mek. To ide mek. My máme od supporta. No, Dragon si dal kill, a ja. Takže celkom pohode, pušli sme ďalšiu vežku a kúpili sme, máme Shadowbladeku. Teraz pôjdeme do toho, do krystálky. Som zabudol dokonca. Ako som aj pravda, tak keď som ich vedel naspamäť. Hrdinom ako viem všetkých naspamäť. Ako vymenovať, keby ste mi ukazovali fotky, by som vedel všetkých. Jo, počkaj, wait for me. Dobre. Sme pušli im stredok. Si len tak počkám, oni ma nevidia. Veď mám to, jak ma môžu vidieť. MG3 silency. Jo, oh my god. Som pomalý. Jo, teraz to zrobím, jo, dal som si na silu. Nespäť! Aha, OMG, ona dala ultinu. Jo, OMG, fuck, nevadí. Oj, veľa na mňa, v pohode, Dragon, čo si kupuje? On ešte nemá. To si má kúpiť vlastne na armletu? Neviem. No, už má tajný. Blink. Chaos. Chaos nejak padá, nemá nič skoro. Ani Chaos nikdy nemá. Skeleton. A Jackiro nemá. Začiatok nevadí. No nevadí. Vyhrávame to v pohode. Ako... Nesťažujem sa tým. V pohode tým. Nemajú šancu. Dobre. Takže my budeme mať Shadowblade. Áno. Zíď. A ideme na mid. Ideme to pušnúť. Keď to vyhráme v 20. minúte, tak to bude môj rekord s drovicou. A podľa mňa to aj vyhráme, lebo jak vidím už aj tu sa pusuje, OMG, neviem hovoriť. Pušuje veška. A ja si dám na damage. Neviem, či damage alebo HPčka. HPčka si dám, neviem hovoriť. Pokiaľ taký tajný, on má veľký, tajný má 200 damage, ale on má takú pomalý útok, za 2 sekundy jedného buchne. To je úplne pomalé. Robí raz, dva, ale zase. OMG mi padá mikrofón, som si ho dosral, tak som si ho prilepil s páskou OMG. A teraz padá. Je to shit. Čak, kde som ja pošiel? Aha, som si to nevšimol. Nevadí, nechaj ma veška, ty hovedo bastard. OMG, polovičku APček mi zobrala. Tu ideme pušovať s tajným. Ani sa ma nedotkne. Ja si počkám na creep. Ó, je tu niekto? Chaos aj s týmto. Jo, C. OMG, ja nemám HP. Ale však... Aha. Teraz som vôbec to nepochopil. Som vyfailil ako najväčší failer na svete. Nevadí. Nevadí, OMG, nevadí. Čo som povedal teraz? Ja som dement. Dobre. Idem to hrať do 20. minúty, takže dávajte náš tým. Akože ten tajný už má Mystic stavku. Tým pádom mi... Na čo moje Mystic stavka? To je idiot. To je idiota, chlapeček. Nemá ani mekanik, čo ona kúpuje Aganim. To je kráva. Ale prepáčte sa. Prvý raz, aspoň on má Maelstrom. Maelstrom. Či? Ako sa to volá? Položím tu, dúfam, že mi to niekto nezoberie. A ideme na mid pušovať. Ideme pušovať vešku. A ešte raz mi spadne ten mikrofón, tak ho vylámem. Tam nech ich zabíjajú, pohode, dávajte si killy. Ja idem pušovať kľudne vešku. No je tu niekto. Jo, trafil som ho. Jo, dal som ho. Už som ho aj dal. No.
Nemám žiadny lifesteal, takže nemal by som ich takto tankovať. A síce, nevadí. Nevadí to úplne, to nevadí. Oni furt musia tak zahnať tých mojich creepov. A jemu ide kuriel. Do MG, ja už som vymydlený z toho lolka, dneska som nebol v škole. To je dobré. To je výborné. Dobre. Takže tak zabijeme si týchto hráčov creepov. A ideme zase pušovať. Pošleme si kuriéra. Už by sme to mohli pohode pušnúť. Vyserem sa na nich, začnem pušovať. Prečo tu nejdu ako? Dementos. Jo. Pušli sme to. Sme páni. Takže ja to vyhrám v 20. minúte. To bude môj rekord. Dal som silence. Jo, ďalší kill. Ultra kill som si dal, chápete? Ultra kill. Tyro zase, to sú idioti. Mám 10-4 skóre a vyhral som tu v 20. minúte, takže je to môj rekord, ktorý som vyhral za drovicu. Takže tak, keď sa vám video páčilo, zanechajte like, odber či dobrý koment. Takže čaute.